krstné mená sa vám páčia? Také je skôr ľudové, naše slovenské, alebo niečo zahraničné? Takto. Ja s mojím menom som mal... No poviem to takto, otec sa volal takisto, ako sa volám ja. Otec už je nebohý, nech mu je zem ľahká. Moje meno je Benjamín, čo je na slovenské pomery dosť nezvyklé meno. Ale zistil som to, keď som mal okolo 25 rokov, že v okrese Žiar nad Hronom sme s týmto menom figurovali traja. V tom čase, keď som ja mal 25 rokov, tak to bol jeden novorodenec, ja 25-ročný a jeden 65-ročný dôchodca. Neviem, ako je to teraz. Ja poznám iného Benjamína, volá sa Benji. No, Benji je prezývka, áno. Nie som to náhodou ja. Nie, ten je maličký. Volajú ma Benji Benjo, ako kto. A takisto poznám aj pár priateľov, ktoré mali psíkov. A Benny. A Benny, Benjamín, hej, volali na neho. Takže niekedy sa stalo, že kamarátku som mal, ktorá mala Rottweilera, volala ho Benji. Tak som zareagoval, a že nie ty, že pes, volám jeho. Takže asi tak. Mená, no mám syna, Matej, také slovenské meno. Druhý je Šimon. Takže neviem, čo k tomu ďalej. Mám synov. Nepoviem, že mám deti, mám synov. Lebo kto má deti, má syna a dceru. No ale tak. Tak. Tak ale všeobecne. Tu sú deti. Lebo je dieťa, chlapec a dievča. Ja to poviem, že mám synov, niekto má len dcery. A čo si myslíte o ľuďoch, alebo respektíve teda o menách, ktoré ľudia zvyknú dávať svojim deťom? Niekedy sa to akože aj nehodí k priezvisku. Čo si myslím, áno, tak poviem to takto, akože niekomu dať meno Jerry a prezivku má Buďko. Je to trošku divné. Ale takisto pamätám si, keď začal seriál 1001 noc, ešte nebohá mamka to začala pozerať. A Šeherezáda a Onur. Niekedy v roku 2000, ja neviem, 5, 6, 7, keď to začalo to frčať, tak prvé tie mená boli niekde okolo Trenčína v pôrodnici, kedy nepoviem kto, nepoviem prečo, hej, nejaký náš spoluobčan slovenský jednoducho dal synovi meno Onur a dcére meno Šeherezáda. Ja mám konkrétne skúsenosť, že v Žiari nad Hronom bol Vinetu a bola Ribana. Nie je to problém, takže záležitosť každého jedného, ale hlavne matrikára. Lebo keď poviem to takým fórom, že pán v tejto dobe prišiel niekde niečo riešiť na úrad a spýtali sa ho na jeho meno, tak povedal ja, Ján. A tá pani na úrade vravila, že vy máte chybu reči, že nie, ale môj otec koktal a matrikár nebol normálny. Dobre. Tak, len toľko k tomu. Ešte sa vrátim k tomu vášmu menu, teda vaši rodičia vám ho dali podľa niekoho alebo niečoho, malo to teda nejaký hlbší význam? Moja maminka mi povedala len jedno, to už bolo odstupom času. Mal si byť Marian, ale keďže v rodine Marian už bol, tak ani neviem, ako zo mňa vyprsklo, že Benjamín. Lebo sestrička predtým, než som išiel na porodnú sálu s maminkou, povedala, že bolo by pekné, aby mal pôvodskový meno. A keďže otec bol Benjamín, tak som aj Benjamín ja. A ešte sme sa chceli spýtať, že či je pre vás dôležitejší deň meninový alebo narodeninový? Čo tak vy skôr preferujete, oslavujete doma? Myslím si, že jeden z týchto dní je pre každého jedného dôležitý. Ide len o to, že či si na vás niekto vie spomenúť. Uh-huh. Nie je dôležité, či sú to narodeniny alebo meniny. Či vás niekto vôbec berie v tom čase do úvahy, že máte nejaký sviatok. Aké krstné mená sa vám páčia? Alebo nepáčia? Wow. Fú. Ste skôr za také klasické, naše ľudové, slovenské, alebo niečo už také moderné, cezhraničné? Asi ani nemôžem povedať, že sa prikláňam k jednej alebo k druhej strane, alebo odkláňam. Skôr by som povedala, že to je čisto pocitová záležitosť, že keď sa vám to dieťa narodí, tak to meno vám príde aj s tým dieťaťom. Že určite, však akože každý rodič plánuje, to je úplne logické. Ale myslím si, že je to skôr intuitívne. Mm-hmm. Ak niekto cíti, že sa má dcera volať Jessica, tak nech sa volá Jessica. A asi je dôležité, aké je to priezvisko. No, určite by to mal trošku ladiť, si myslím aj ja. Hej, ale neviem. Páčia sa mi klasické mená veľmi. Mm-hmm. Aké napríklad? Zuzana. Maruška. Maruška sa mi páči. Hanka. Napríklad, hej.
také úplne normálne mená, ale mi sa páči aj zahranične, lebo som roky žila vonku, takže... Ale... Ty... No, kľudne sa pýtaj. No, a z tých, aké sa vám páčia z tých zahraničných, keď ste žili vonku? To neviem, musím teraz rozmýšľať. Akože Ema sa mi páčila dlho, to je už aj tuná. Ako? Moja dcera sa volá Ema. Hej. Neviem, napríklad pre chlapcov sa mi vždycky páčilo, že Johan, alebo nespomínam si teraz, lebo som dlho odtiaľ preč. Lilo, to bola susedová dcera, Lize Lotte sa volala. Mm-hmm. To sa mi veľmi páčilo. Ale tu nadá dcere meno Líza, to je jak koza. Mm-hmm. Hej, čiže to je také naozaj, no. Alebo Pele sa mi páčilo, to je škandinávske meno ako Paľo. Mm-hmm. Ale tu na je to také, že každý by futbalistu myslel, hej, alebo Ole. To sú škandinávske mená, mám veľmi rada, asi tak, hej. A podľa čoho alebo koho dali rodičia vám meno? To neviem, mala som sa volať Zuzana, podľa mami. A mám veľmi rada svoje meno, čo asi na začiatku tak nebolo, volám sa Danila. A hej, je to, mám rada mena, keď ich človek môže rôznymi spôsobmi. Hej, že Danuška, Daniela, Danka a tak ďalej. Katarína sa mi tiež páči. To je také zaujímavé meno. Asi také všesvetové. Všesvetový výraz. Medzinárodné. No. A čo ste sa pýtali? Že moje meno, či čo? Hej, že podľa koho alebo čoho vám dali vaše meno rodičia? Vôbec neviem. A chcem sa to spýtať mami, lebo som mala teraz narodeniny. A presne som sa chcela spýtať, že jak to prišlo. Že keď chceli Zuzanu, že prečo som Daniela. To sme vám dali vnúknutie. Hej, super. Som na to zabudla, hej. Dobre, super. A ešte som chcela spýtať, že ktorý deň je pre vás vzácnejší alebo dôležitejší? Ten meninový alebo narodeninový? Čo to ktorý pre vás viac znamená? Ktorý viac oslavujete? Narodeniny. Neviem, či to je spoločnosťou, ale osobne vnímam narodeniny ako vstup do nového osobného roku. A nikdy som to nevnímala tak, že ježište, teraz som už stará, ale tak, že... Ako takú oslavu. Hej, že úplne, že... Toho človeka. Áno, že bože, že ďalší rok som tu na, že aké krásne, že úplne, neviem, nevnímam to akože vekovo, hej. No to, že vôbec, že sme, že nám je dopriate znova oslavovať tie svoje narodeniny. Oslavovať seba. Vyloženie to vnímam, aj keď gratulujem niekomu, tak stále píšem, v slovenčine nie je na to taký veľmi dobrý výraz, ale fakt, že a nechaj sa oslavovať. Úplne, že to je deň, napríklad ja nevnímam tie narodeniny tak, že ježiš, teraz musím tam byť žienka domáca a všetko navariť a prichystať a ľudia prídu. Proste skôr som rada, keď tí ľudia niečo pre mňa prichystajú. A jasné. Lebo ja som oslavenkyňa. Super, to je dobrý názor. No. Aké krstné mená sa vám páčia? Či skôr také tie naše slovenské ľudové, alebo také zahraničnejšie, zahraničné? Asi naše slovenské. Neviem teda, či máte deti, či nie, že aké mená teda ste preferovali u vašich detí? Mám jedného syna. Ale on sa volá Fekete, to je maďarské meno, Fekete Mark, to je zase anglické Mark, ale to som dal 18-ročný. No, tak akurát bola jedna epizóda a z toho som vybral to meno. Tak ale hodí sa to. No tak. A vám vaše meno, vaši rodičia podľa čoho vyberali? Mali na to nejaký... Ja som dostal podľa otca. Ako Ladislav bol on, tak a ja som Ladislav. To ešte v tých časoch tak to išlo. A aké mená sa vám nepáče, že aké by ste nikdy nedali dieťaťu? Neviem vám povedať. Každý si nejak vybere tak, ako chce. Tak. Ja neviem. Teraz sa nám narodil vnúk. Hej, dali mu meno Šimon. Mne sa to nepáči, ale oni si to vybrali. No.